Kúpili ste si na jar plné košíky nádherných a drahých kvetov, ale po prvých letných lejakoch z nich zostalo len smutné blato? Ak teraz prikyvujete hlavou, určite nie ste sami. V tomto videu vám ukážeme, ako navždy skoncovať s vyhadzovaním peňazí za krehké sadenice. Predstavíme vám 3 absolútne nezničiteľné trvalky, ktoré stačí zasadiť len raz a oni budú rásť a kvitnúť každý jeden rok bez ohľadu na počasie. Zabudnite na všetko, čo ste doteraz počuli o tom, že krásna záhrada musí byť drahá a náročná na údržbu. Dnes vám odhalíme tajomstvo, ktoré vám ušetria stovky eur a množstvo zbytočného sklamania. Schválne, napíšte nám hneď teraz do komentárov, koľko peňazí ste už vo svojom živote zbytočne minuli na kvety, ktoré vám do konca leta jednoducho umreli. Bude to určite zaujímavé čítanie. Aby sme presne pochopili, prečo sa nám to vôbec deje, musíme sa pozrieť na to, ako funguje moderný záhradnícky priemysel. Väčšina tých lákavých a rozkvitnutých kvetov, ktoré vidíte na jar v obchodoch, sú letničky. Sú umelo vypestované v dokonalých skleníkoch s presnou teplotou a vlhkosťou, aby vás okamžite prilákali na kúpu. Tieto rastliny sú však geneticky naprogramované len na to, aby rýchlo zakvitli a na jeseň zomreli. Navyše sú mimoriadne citlivé. Keď ich zasadíte vonku a príde obdobie letných dažďov a búrok, ich jemné korene sa v premočenej pôde okamžite udusia a zhnijú. Trvalky, alebo inak povedané viacročné kvety, fungujú na úplne opačnom princípe. Majú hlboké a mimoriadne silné korene. Ich cieľom nie je prežiť len jedno krátke leto, ale 10 ročia. Poznáte ten pocit. Príde jar a vy s obrovským nadšením nakúpite desiatky malých kvetiniek. Zasadíte ich do zeme a s nádejou čakáte na farebný zázrak. Ale potom príde krutá realita letných mesiacov. Prvé veľké búrky, dlhé obdobia dažďov a prebytok vody urobia s vašim záhonom rýchly proces. Vaše drahé kvety jednoducho zhníjú priamo pred vašimi očami. Zostanú len prázdne blatisté miesta a mimoriadne smutný pohľad na zničenú záhradu. Možno si v tej chvíli poviete, že jednoducho nemáte talent na pestovanie rastlín. Ale chcem vám povedať, že to je obrovský mýtus, ktorému verí veľmi veľa ľudí. Pravda je totiž úplne iná a oveľa jednoduchšia. Vybrali ste si len nesprávny druh rastlín pre vaše podmienky. Predstavte si bežnú letničku ako veľmi rozmaznaného hostia v luxusnom hoteli. Potrebuje dokonalú teplotu, presné množstvo vody a neustálu pozornosť. Ak to nedostane, okamžite zahynie. Viacročné kvety, teda trvalky, sú naopak ako tvrdí a odolní zálesáci. Prežijú takmer úplne všetko. Zvládnu mrazivú zimu, letné sucho a vôbec im neprekážajú ani tie nekonečné obdobia dažďov. Raz ich zasadíte a oni sa každý jeden rok znova prebudia a rozkvitnú. A čo je na tomto úplne najlepšie? Sú mimoriadne priateľské k vašej peňaženke. Nemusíte ich kupovať znova a znova každú jednu jar. Predstavte si len, koľko peňazí a času ušetríte napríklad za 10 rokov. Je to skutočne obrovská suma, ktorú môžete minúť na niečo iné. Vytvoríte si záhradu, ktorá pracuje pre vás a nie naopak. Prejdime hneď k nášmu prvému hrdinovi, ktorým je úžasná ľaliovka. Možno ju poznáte skôr z parkov alebo zo starších záhrad vašich starých mám. Ľaliovka je absolútny šampión v prežití a presne to je dôvod, prečo by nemala chýbať ani u vás. Táto rastlina má totiž neuveriteľne silný koreňový systém. Keď prídu tie povestné dlhé dažde a pôda je premočená, bežné kvety začnú od koreňov hniť. Ľaliovka sa ale len pokojne napije a rastie ďalej. Je to v podstate taký malý zázrak prírody, ktorý si nevyžaduje žiadnu špeciálnu starostlivosť. Predstavte si túto situáciu. Vonku leje už 3. deň po sebe. Vy sa pozeráte z okna a máte strach o svoju záhradu. Ale ľaliovka si tam len hrdo stojí a tvorí ďalšie a ďalšie puky. Jeden jediný kvet ľaliovky kvitne síce len jeden deň,
ale jedna dospelá rastlina ich dokáže za sezónu vyprodukovať doslova stovky. Takže za každým, keď prídete do záhrady, nájdete tam nové, nádherné a čerstvé kvety. Existuje mýtus, že krásne kvety musia byť nevyhnutne krehké a citlivé. Ľaliovka tento mýtus úplne a dokonale vyvracia. Je to rastlina, ktorú môžete zasadiť, zaliať a v podstate na ňu zabudnúť. Dokonca jej nevadí ani to, ak ju posadíte do menej kvalitnej zeminy. Vždy si nájde cestu, ako prežiť a potešiť vás svojou farebnou krásou. Je to skutočný základ pre záhradu, ktorá má byť odolná voči akejkoľvek nepriazni počasia. Teraz sa poďme pozrieť na tú sľubovanú finančnú stránku pestovania ľalioviek. Prečo hovoríme o najlepšom pomere ceny a výkonu? Odpoveď je veľmi jednoduchá a poteší každého, kto rád šetrí. Keď si kúpite jednu sadenicu ľaliovky, nekupujete si len jednu rastlinu. Vy si vlastne kupujete celú budúcu kolóniu. Ľaliovka sa totiž pod zemou sama veľmi rýchlo a ochotne rozmnožuje. Z jedného trsu, ktorý zasadíte tento rok, budete mať o 3 roky obrovský ker. A tu prichádza ten najlepší moment. Tento veľký ker môžete jednoducho vykopať, rozdeliť rýľom na 3 alebo 4 menšie časti a zasadiť ich na iné miesta v záhrade. Získate tak úplne nové rastliny zadarmo. Je to presne ten typ investície, ktorý sa vám vráti mimoriadne rýchlo. Predstavte si ten jasný príklad. Kúpite si na jar letničky za 20 eur. Príde búrka, zhnijú a vy nemáte nič. Ale ak za rovnakých 20 eur kúpite ľaliovky, o pár rokov ich môžete mať v záhrade desiatky. Tento proces delenia rastlín je navyše úplne bezpečný a ľaliovka ho miluje. Pomáha jej to omladnúť a nabrať novú silu do ďalšieho kvitnutia. Mnohí začínajúci záhradkári sa boja rastliny vykopávať a deliť, pretože to vyzerá veľmi drasticky. Ale uisťujem vás, že pri ľaliovke to nemôžete pokaziť. Je to skutočne rastlina pre lenivých aj pre tých úplne neskúsených. Stačí jej dať trochu priestoru a ona urobí všetku tú ťažkú prácu za vás. Druhým neuveriteľným bojovníkom v našej trojici je nádherná echinácea. Táto rastlina s veľkými a výraznými kvetmi je momentálne obrovským hitom vo svete moderného záhradného dizajnu. A má na to naozaj vynikajúci dôvod. Echinácea je presne ten kvet, ktorý dokáže prežiť letné extrémy s neuveriteľnou gráciou. Aj keď prídu prudké zmeny počasia, silné dažde a následné prudké slnko, echinácea zostane stáť pevne na svojom mieste. Jej stonky sú veľmi pevné a odolné proti silnému vetru, ktorý často sprevádza letné búrky. Letničky by už dávno ležali zlomené v blate, ale táto kráska bude naďalej zdobiť váš záhon. Predstavte si ten vizuálny zážitok. Vo vašej záhrade máte vysoké, hrdé kvety, ktoré vyzerajú ako veľké farebné margaréty. Sú dostupné v ružovej, bielej, žltej alebo aj v oranžovej farbe. Oživujú priestor a prinášajú doň úžasnú energiu. Mnohí ľudia si myslia, že liečivé rastliny sú na pohľad nudné a nezaujímavé. To je ďalší obrovský omyl. Echinacea je nielen mimoriadne zdravá a užitočná na podporu imunity, ale je to aj estetický klenot. Môžete si z nej urobiť vynikajúci čaj priamo z vašej záhrady. A zatiaľ, čo vy budete sedieť na terase a popíjať liečivý nápoj, rastlina vonku bude statočne odolávať akejkoľvek letnej prietrži mračien. Je to dokonalé spojenie krásy, užitočnosti a nesmiernej odolnosti voči výkyvom počasia. Okrem obrovskej odolnosti má echinacea ešte jednu fantastickú vlastnosť, ktorú si okamžite zamilujete. Je to doslova magnet na život vo vašej záhrade. Ako náhle sa jej kvety otvoria, začnú priťahovať celé húfy motýľov a užitočných včiel. Vaša záhrada už nikdy nebude tichá a nudná. Bude plná pohybu a farieb od skorého leta až do neskorej jesene. Tento dlhý čas kvitnutia je niečo, o čom si bežné krátkodobé kvety môžu nechať len snívať. A ako je to s tou obávanou údržbou po veľkých dažďoch?
Tu prichádza to najlepšie zistenie. Echinacea nepotrebuje vôbec nič. Žiadne špeciálne postreky proti plesniam, ktoré často napádajú rastliny po dlhom období vlhka. Žiadne zložité hnojenie. Jej jediným požiadavkom je, aby bola zasadená na mieste, kam aspoň časť dňa svieti slnko. Možno ste počuli známy mýtus, že každá pekná rastlina potrebuje špeciálnu a drahú zeminu. V prípade echinacei to platí presne naopak. Príliš výživná pôda jej dokonca prekáža. Ona miluje bežnú zem a dokáže si živiny nájsť aj v zložitejších podmienkách. Predstavte si, že máte v záhrade kvet, o ktorý sa nemusíte vôbec starať a predsa vám prinesie najviac radosti. Aj na konci sezóny, keď už kvety odkvitnú, rastlina zostáva krásna. Jej stredové šišky stmavnú a slúžia ako potrava pre vtáčiky počas zimných mesiacov. Je to skutočne dokonalá rastlina, ktorá ponúka svoje výhody počas celého dlhého roka. Do tretice tu máme kráľovnú tienistých a vlhkých miest. Predstavujem vám funky. Tieto rastliny sú známe aj pod názvom hosta. Ak máte v záhrade miesto, kde slnko veľmi nesvieti a po daždi sa tam vždy drží prebytočná voda, našli ste práve svätý grál. Pre väčšinu bežných rastlín sú vlhké a tmavé kúty doslova rozsudkom smrti. Ich korene vo vode rýchlo zhníjú a rastlina umiera. Ale pre funky je to ako pozvánka do luxusného wellness centra. Milujú vodu a vlhkosť. Čím viac prší, tým sú ich obrovské a nádherné listy väčšie a krajšie. Funky sa nepestujú primárne pre kvety, aj keď v lete kvitnú drobnými zvončekmi. Ich najväčším bohatstvom sú neuveriteľne rozmanité listy. Môžu byť tmavozelené, modré, žlté alebo krásne panašované s bielými okrajmi. Predstavte si ten najtmavší a najsmutnejší kút vo vašej záhrade, kde doteraz nič nechcelo rásť. Zasadíte tam 3 rôzne druhy funky. Po prvých letných dažďoch sa tieto rastliny rozprestrú a vytvoria dokonalý, hustý a farebný koberec. Listy fungujú ako veľké dážniky, ktoré pokrývajú pôdu a nedajú šancu žiadnej burine. Ľudia si často myslia, že tmavé miesta v záhrade musia ostať navždy prázdne alebo len vysypané kameňmi. Funky tento starý mýtus úplne búrajú. Práve vďaka ním môžete premeniť ten najväčší problém vašej záhrady na jej úplne najkrajšiu a najzaujímavejšiu časť. Podobne ako naša prvá rastlina, ľaliovka, aj funkia je neskutočne výhodná investícia do budúcnosti vašej záhrady. Predstavte si, že si kúpite jednu peknú funkciu v záhradníctve. Zasadíte ju do vlhkého tieňa. Už o 2 alebo 3 roky bude rastlina taká veľká, že ju nebudete môcť objať. A vtedy prichádza váš čas na veľké a bezplatné množenie. Vezmete ostrý rýľ a túto obrovskú rastlinu jednoducho rozseknete na 4 menšie časti. Nebojte sa toho, vyzerá to drsne, ale funky to absolútne vôbec neublíži. Tieto nové časti zasadíte na ďalšie miesta a takto si môžete v priebehu niekoľkých rokov vytvoriť obrovské záhony úplne zadarmo. Je to priam ukážkový príklad toho, ako funguje naozaj šetrné a rozumné záhradkárčenie. A čo sa stane, keď prídu tie zničujúce obdobia dažďov? Kým iné rastliny sa topia v bahne a bojujú o holý život, funkia rastie pred očami do obrovských rozmerov. Jej veľké listy fungujú tak trochu ako lievik, ktorý zbiera vodu priamo ku koreňom. Netrpí žiadnymi bežnými chorobami z prebytku vlhkosti. Jediní nepriatelia, na ktorých si treba dať pozor v období po daždi, sú slimáky. Ale aj na to existuje jednoduchý a lacný trik. Stačí okolo rastliny nasypať trochu popola z dreva alebo škrupiny z vajíčok a máte úplne postarané. Takže za cenu jedného obedového menu získate nezničiteľnú rastlinu, ktorá bude zdobiť váš dvor doslova desiatky rokov. Teraz už poznáte naše 3 hlavné hviezdy – ľaliovku, echináceu a funkciu. Tým najväčším tajomstvom úspechu ale nie je len ich samotný výber.
Tým naozajstným kúzlom je ich vzájomná kombinácia vo vašom priestore. Predstavte si, že z týchto troch rastlín vytvoríte jeden úžasný ekosystém, ktorý sa o seba postará takmer úplne sám. Do tmavšieho kúta a na miesta, kde sa drží voda z odkvapu, zasadíte funky. Budú tvoriť nádherný, hustý a zelený základ. Predne, tam, kde už dosiahne slnko, umiestnite ľaliovky s ich záplavou farebných kvetov. A úplne dopredu, na tie najslnečnejšie miesta, kde občas poriadne zaprší, dáte vysokú a elegantnú echináceu. Vytvoríte tak záhon, ktorý je odolný voči akémukoľvek počasiu, ktoré si na vás matka príroda vymyslí. Zatiaľ, čo vaši susedia budú po každej silnej búrke vyhadzovať zhnité kvety do koša a kupovať nové, vy si budete len užívať pohľad na vašu dokonalú záhradu. Vaša peňaženka zostane plná a vaše nervy budú úplne pokojné. Tento koncept mení úplne všetko. Záhradkárčenie už pre vás nebude stresujúci boj s prírodnými živlami. Stane sa z toho skutočný relax a obrovská radosť. Už nikdy nebudete musieť zložito plánovať, čo urobíte, ak bude pršať 3 týždne v kuse. Vy a vaša záhrada na to už totiž budete dokonale pripravení. Stačí urobiť ten jeden prvý, správny krok a zasadiť tie správne rastliny. A to je ten veľký zvrat, na ktorý mnohí prídu až po rokoch plných frustrácie. Záhradkárčenie vôbec nemusí byť drahé, náročné ani stresujúce. Nepotrebujete kupovať nové sadenice každý rok a trpnúť pri každej letnej búrke. Tajomstvo úspechu spočíva vo výbere odolných trvaliek. Ľaliovka, echinacea a funkia sú presne tí traja hrdinovia, ktorí sa postarajú o to, aby vaša záhrada rozkvitala rok čo rok, úplne bez ohľadu na zlé počasie. Ušetríte čas, peniaze a získate nádherný priestor, z ktorého sa budete len tešiť. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si pozreli toto video až do konca. Ak sa vám naše rady páčili, určite kliknite na tlačidlo odoberať a dajte nám like. Veľmi nám tým pomôžete tvoriť pre vás ďalšie užitočné videá. A nezabudnite nám napísať dole do komentárov, ktorá z týchto troch úžasných rastlín vás zaujala najviac a kam ju vo svojej záhrade plánujete zasadiť. Tešíme sa na vaše odpovede a vidíme sa pri ďalšom videu.